kto prorokuje, buduje cirkev. Proroctvo je nadradené jazykovým darom nie preto, že by boli horšie, ale preto, že sú zrozumiteľné a slúžia komunite. Cieľom nie je osobný zážitok, ale budovanie cirkvi. Proroctvo sa neredukuje len na predpovedanie budúcnosti. Ide skôr o sprostredkovanie Božieho posolstva pre konkrétnu situáciu. Teda hovorenie v mene Boha tak, aby to menilo životy tu a teraz. Cieľom je formovanie charakteru, jednoty a duchovného dospelého spoločenstva. Nie každý, kto sa nazýva prorokom, ním aj je. Nová zmluva ponúka kritériá: súlad s písmom, ovocie života, vernosť Kristovi a naplnenie proroctiev. Myšlienka na zamyslenie. Duchovný dar má hodnotu len vtedy, keď vedie ľudí bližšie ku Kristovi, nie k osobe, ktorá ho vykonáva. Otázka pre teba. Ako môže cirkev rozlišovať medzi užitočným duchovným vedením a skutočným prorockým darom bez toho, aby upadla do extrémov?